Ahojte, ideme hrať teraz Duo Showdown. Čaute. Poďme. Ideme vyhrať. Hej, ideme vyhrať. Lajkujte a odoberte tento kanál, prosím. Áno. Ja som Tara. Ja som Brawl Stars. Ja som tento chorobok, či čo to je. To je Riko. Ja som Rico. Prečo sa tu seká trocha? Tak zomrel. Ty choď od toho, ja idem na oného tohto obra, či čo to je. Na toho. Yes, zabil som jedného. Dobre, sme ich zabili. Bacha, tu je nie. ďalší. No nie, ja som to teraz na nich tam dal. Áno. My všetky zabili. Tu, on môže tu skončiť. Dúfam, že nie. Nie, on nás... Áno, zabili sme ho. Nie. Prišla Pam, ona bola tým od tu. Nie je dobré. Hej, to je Shima. Poďme. Bacha, tam je do... Chris, ne, ten je dobrý, ten je Shima. No, ja som taký hľad. Zabil som ho. Dobre. Musíme vyhrať. Ak nevyhráme, musíme toto. Tak nás... ak vyhráme, tak nás musíte odobrať, dobre? Hej, aj like dať. Musíte nás odobrať. Tak. Vyhrali sme. Musíte nám dať odber a like. Čaute. Čaute.